keď som prvýkrát počul o ľuďoch, ktorí niekoľko miliard rokov trvajúci vývoj života popierajú, zhrozil som sa. Teória evolúcie v odbornej literatúre vždy braná za samozrejmosť, podporovaná všetkými dostupnými dôkazmi a navyše dávajúca absolútny zmysel, je aj v dnešnej dobe prekvítania paleontológie a evolučnej biológie po 150 rokoch stále spochybňovaná. Taktiež mi došlo, že väčšina ľudí toho o evolúcii veľa nevie takže môžu byť ľahko oklamaní. Toto video je síce pod úroveň kohokoľvek, kto sa aspoň amatérsky zaoberá týmito vedenými odbormi, no myslím, že je veľmi dôležité a na tomto kanáli si určite zaslúži svoje miesto. Ako poznamenal Richard Dawkins, človek chce za svoj život čo najviac skúmať evolúciu, študovať všetko do detajlov, no pritom stráca čas kvôli tomu, že tu pobehujú ľudia, ktorí to všetko popierajú a on musí vkladať veľa energie len do zúfalej obrany tak jednoduchej veci, ako je fakt, že evolúcia vôbec prebehla. A presne na to je tu toto video. Už sa pravdivosťou evolúcie nechcem v nasledujúcich videách príliš zapodievať, takže to pekne zhrniem tu. Začnem najhlúpejším argumentom, že evolúcia je len teória. Len teória je vo vede najvyššia hodnota, akú môže hypotéza nadobudnúť. Úplne všetko vo vede je teória inak by si to nezaslúžilo byť súčasťou vedy. Ak je niečo nevyvrátiteľné, je to dogma, nie vedecká teória. Niektoré vedecké teórie sú však natoľko doložené, že je praktickejšie nazývať ich faktami. Teória evolúcie je braná skôr ako fakt, a to nie len mnou, ale aj väčšinou serióznych vedcov. Je asi rovná teórii, že mesiac je menší ako slnko. Síce čisto teoreticky sa dá vyvrátiť, že je menší, No všetky dostupné dôkazy svedčia o opaku. Skrátka, už je to vlastne fakt. Rovnako ako evolúcia. Teória o evolúcii života je v modernej vede rovnako nespochybniteľná ako to, že ľudstvo malo históriu alebo že Amerika existuje. Ale teraz už k samotným dôkazom. Podľa mňa je pre bežného človeka úplne najlepším a neprestrelným dôkazom fosílny záznam. Keď sa pozrieme do vrstiev histórie Zeme, Nájdeme presne to, čo očakávame: chronologicky zoradený vývoj života. Aby si pochopil, aký je kompletný a zmysluplný, stačí čeknúť moje video o histórii života: Všetky fosílie sedia. Každá skupina stavovcov má medzi články vedúce k nej. Každá kostička v tele, každá časová vrstva všetko dokonale sedí. Je to však len začiatok. Darwin sám totiž nemal takmer žiaden fosílny záznam a teóriu objavil hlavne pozorovaním žijúcich druhov. Preto sa pozrieme aj na iné dôkazy. Klasickým dôkazom sú pinkovité vtáky zo súostrovia Galapágy. Priletel jeden spoločný predok, ktorý sa rozštiepil na viacero druhov, špecializovaných na rôzne typy potravy tvarom zobáka. To však ani z ďaleka nie je jediný prípad. Takto rozštiepených druhov poznáme množstva. Čo je ešte zaujímavejšie, život vytvára hierarchiu. Poviem príklad. Človeku najpodobnejší žijúci tvor je šimpanz, s ktorým zdieľa množstvo znakov, či už genetických, anatomických alebo behaviorálnych. S orangutanmi, gorilami a gibonmi patria medzi hominoidy, ktoré nemajú dlhý chvost. S inými skupinami patria medzi primáty, ktoré majú množstvo spoločných anatomických znakov. Tie patria s inými skupinami medzi cicavce, ktoré majú tiež veľa spoločných znakov, ako srst a mliečne bradavky. Tie patria s plazmy a vtákmi medzi blanovce, ktoré majú špecifické zárodočné obaly. S oboživalníkmi patria medzi štvornožce, teda majú 4 končatiny s 5 prstami. S rybami, paríbami a kruhoústnicami patria medzi stavovce, ktoré majú vnútornú kostru. S inými skupinami stavovcov patria medzi živočíchy, ktoré zdieľajú špecifickú stavbu bunky. S hubami a rastlinami vytvárajú skupinu eukarioty. Ich bunka má mnoho organel a bunkové jadro. A s archeónmi a baktériami patria medzi bunkové organizmy, alebo vlastne tvoria život. To je totálna hierarchia. Platí to pre úplne všetky organizmy na tejto zemi. A presne to by sme očakávali, ak evolúcia prebehla. Globálnu hierarchiu života. Ak evolúcia neprebehla, nemá to vôbec, ale že vôbec žiaden význam. A to nie, že človek si od oka vytvoril skupiny, Všetky skupiny, ktoré dnes v taxonómii existujú, majú jasne stanovené znaky, ktoré danú skupinu charakterizujú. A nie, že 2, 3. Pri najdôležitejších skupinách sa jedná od desiatky, dokonca stovky anatomických znakov. Tým sa dostávame k ďalšiemu dôkazu. Jednotná stavba tiel organizmov. Napríklad všetky stavovce majú rovnaký telový plán, kosti a podobne. Útvary typické pre jednu skupinu sú iba modifikované útvary zdedené od spoločného predka, ako homológia kostí v ruke všetkých štvornožcov alebo jednotlivé kosti na letke. Toto platí vždy a všade. Opäť, na jednotnú stavbu nie je bez evolučnej histórie života dôvod. Ďalej zachovávanie pozostatkov svojho pôvodu. Sám človek má mnoho znakov, ktoré ho spájajú s mladšími či staršími predchodcami. Má rovnaký počet chlpov ako šimpans, iba že sú menšie. Má pozostatok chvosta. Dokonca má iba vypnutý gén pre tvorbu chvosta. Má husiu kožu, čo je pozostatok ježenia srsti. Má rovnaké kosti ako iné stavovce. Má pri embryonálnom vývine žiabrové oblúky a žiabrové štrbiny. Čiže pozostatok z čias, keď boli stavovce viazané na vodu. Má eustachovú trubicu a strmienok tam, kde ryby mali spirakulum a kosti hyomandiblore má jednu spánkovú jamu ako všetky synapsidy. Už len to, že má eukaryotickú bunku, značí jeho spoločný pôvod s ostatnými eukaryotmi. Takto sa možno pozrieť na každý aspekt všetkých ostatných organizmov, nie len na človeka. Úplne všetko sedí. Snáď to k anatomii stačilo. Ďalej molekulárna filogenetika. Ľudia popierajúci evolúciu sa radi hrajú s matematickými pravdepodobnosťami, ako veľmi je nemožný vznik zložitej bielkoviny, ako je hemoglobín pominiem fakt, že hemoglobín má taktiež svoju dobre zdokumentovanú evolučnú históriu. Zoberiem túto zbraň, štatistickú pravdepodobnosť a použijem ju proti popíračom evolúcie. Možnosti, ako zoradiť evolučný strom 11 druhov organizmov, je takmer 35 miliónov. Vedci zobrali 5 génov pre proteíny od všetkých 11 druhov a podľa množstva zmien, mutácií v týchto génoch, urobili ich príbuzenský strom. Vo všetkých 5 nezávisle zostavených rodokmeňoch vyšiel z 35 miliónov rodokmeňov 1. Jeden. jeden evolučný strom z 35 miliónov. Aká je šanca na takú zhodu, ak evolúcia neprebehla? Čo je ešte lepšie, tento kladogram sa zhoduje s kladogramom nezávisle zostaveným podľa anatomických znakov týchto zvierat. A čo je najlepšie, táto štúdia bola publikovaná v roku 1982 keď bola molekulárna filogenetika, odvetvie skúmajúce evolučné vzťahy organizmov podľa genetického kódu len v plienkach. Dnes je táto vedná disciplína úplne niekde inde. Skúmajú a porovnávajú sa genómy všetkých organizmov a rýchlo sa plní sen o vytvorení univerzálneho stromu života. Vždy všetko sedí. Najlepšie na molekulárnych dôkazoch je to, že ich máme milióny, dokonca milióny v každom živom tvorovi. Nefunkčné gény, Napríklad gen pre miozín 16, ktorý u ľudí zmutoval a nepoužívame ho, spolu s odpadnými sekvenciami DNA, sú peknou čerešničkou na torte. Bez evolúcie nedáva ich existencia zmysel. Častou námietkou sú druhy, u ktorých údajne evolúcia neprebieha. Napríklad latimérie, ktoré sa podľa niektorých názorov po miliónoch rokov nezmenili. No, to nie je celkom pravda. Mierne sa zmenili aj vonkajšími znakmi. Je ale pravda, že sa vo veľkej miere podobajú na svojich vyhnutých príbuzných. Vysvetlením je, že keď na druh nie je kladený žiaden tlak k tomu, aby sa zmenil, tak sa skrátka príliš nezmení. Takéto vonkajšie znaky sú preto klamlivé, čo sa týka času, po ktorý sa organizmus vyvíjal. Je teda niečo lepšie, čo objektívne ukáže ich vývoj? Samozrejme, že áno. Selekčne neutrálne mutácie, ktoré prebiehajú neustále, aj u druhov, ktoré sa na príliš nemenia. Genóm Latimerii sa tiež mení neustále. Porovnávanie jej DNA, okrem toho, že ju pokladá presne tam, kam by malo, ukazuje napríklad to, že dva dnes žijúce, podobné druhy Latimerii sa oddelili pred 30 až 40 miliónmi rokov, čiže dávnejšie, ako ľudia a šimpanzi. Pritom sú si oveľa podobnejšie. Skrátka, to, že sa po dlhý čas na vodok príliš nezmenia, neznamená, že sa u nich evolúcia zastavila a DNA to v plnej miere dosvedčuje. Ak aj napriek všetkým zhodám, čo som predložil, stále nevieš, či veriť molekulárnym údajom, nasledujúca zhoda to už sa ani napraví. Vyčítať vek rozdelenia nejakých druhov alebo skupín podľa rozdielnosti genómu je pekná vecička. Nazýva sa to molekulárne hodiny. Ukazuje presne to, čo očakávame: postupné štiepenie jednotlivých skupín v čase. Ešte k tomu s tým súhlasia fosílie. S objavujeme nezávisle na tom, s perfektnými zhodami v datovaní týchto udalostí, napriek rozdielnym metódam použitým k stanoveniu ich veku. Ako metóda molekulárnych hodín funguje, si však vysvetlíme v nejakom inom videu. Posunieme sa od DNA k voľným okom pozorovateľným dôkazom. Jedným z najsilnejších je geografické rozšírenie organizmov. Ostrovné druhy sú vždy podobné druhom žijúcim na najbližšej pevnine, či na galapágoch. Karibských ostrovoch alebo v Indonézii. Rozšírenie jednotlivých druhov dáva význam vzhľadom na geografické prekážky, ako pohoria, rieky, oceány a podobne. Príkladom môžu byť vačkolce v Austrálii, endemity na ostrovoch, glaciálne relikty a tak ďalej. Rozšírenie takisto dáva zmysel aj v kontexte historického pohybu kontinentov. Je toho ešte oveľa, oveľa viac, no na pochopenie to stačí. Teraz vidíš, že už s týmito, povedal by som, nepriamými dôkazmi by sme si boli na betón istí, že evolúcia prebehla. A teraz k tomu pripočítaj, že máme fosílny záznam, perfektne dokumentujúci históriu života a to dokonca v dokonalom chronologickom poradí a presne tak, ako by sme očakávali, ak evolúcia bola. A čo je veľmi dôležité, veda vie robiť predikcie. Predpokladalo sa že sa nájde medzi článok, medzi rýbami a obojživelníkmi v tamtých vrstvách a práve tam sme ho našli a v žiadnych iných. Na základe anatómie krokodílov a vtákov sa predpokladala ich príbuznosť a po prečítaní ich genómu sa potvrdilo, že krokodíly majú skutočne bližšie ku vtákom než jašterom a hadom. Predpokladalo sa, že baktérie by mali za nejakú dobu mutovať a prispôsobovať sa a vznikala u nich dokonca nová metabolická funkcia. Predpokladali sme, že sa nenájde fosília človeka vedľa Trilobita a dosiaľ sa naozaj nič také nenašlo. Každý nový objav do teórie perfektne zapadá. Tu je napríklad len stručný zoznam paleontologických objavov, ktoré boli zatiaľ vykonané v roku 2020. Každá datácia, každá kostra, každá kostečka v tej kostre, úplne všetko sedí. Evidentný a nesporný záver, ktorý zo všetkého toho vyplýva, je, že evolúcia je dnes faktom. A teraz si predstav že existujú ľudia, ktorí to všetko popierajú. Samozrejme, evolučná teória sa dá vyvrátiť, inak by to nebola vedecká teória, ale dogma. A je to také jednoduché. Stačí nájsť skamenelinu králika alebo akéhokoľvek štvornožca v prekambriu. Cicavca, ktorý má genom viac zhodný s baktériou alebo krokodýlom, než s inými cicavcami. Objaviť vtáka, ktorý má článkované hmyzie nohy, alebo napríklad nájsť muchu s vtáčimi krídlami. Samozrejme, nič také sa doteraz nenašlo. I keď možnosti, ktorými by sa dala evolúcia vyvrátiť, je nespočetne viac než tých, ktoré by ju mali potvrdzovať. A nejakou zvláštnou náhodou sa všetko, množstva skamenelín, genov v každom organizme, anatómia každého živého tvora na tejto planéte, všetko sa to zhoduje s evolúciou. Neexistuje nejaké relevantné vedecké pozorovanie, ktoré ide proti nej. Je to ako s tou teóriou o mesiaci. Je síce možné dokázať, že je väčší ako Slnko, napríklad zistiť, že dosiaľ merané hodnoty boli skreslené optickou a gravitačnou ilúziou alebo dačím takým, no nevyzerá to reálne. Keďže sme na ňom dokonca pristáli a obiehali sme na jeho orbite, čiže doteraz skrátka úplne všetko nasvedčuje tomu, že je menší. A vlastne sa dá povedať, že veľkosť mesiaca nemožno v dnešnej dobe spochybniť. Rovnako ako nemožno spochybniť evolúciu.